Počúvate projekt Duchovné audioknihy Liečenie hladovkou. 7. kapitola. Niečo o profilaxii. O povinnosti každého občana starať sa o zdravie svoje i druhých členov spoločnosti, lebo zdravie človeka je bohatstvo štátu, nás učia zákony tejto krajiny. Podľa tohoto zákona o zdraví pracujúcich treba skúmať nielen liečebné opatrenie, ale aj tú širokú celkovú profilaktiku, ktorá sa stala majetkom každého občana, ktorá pevne zakotvila v našom živote. Profilaxia to je všetko to, čo podporuje udržať si zdravie človeka, ktorý predstavuje najväčšiu hodnotu, všetko to, čo je pre mnohých a musí byť pre všetkých pravidlom života. Sú to normy správania človeka, režim jeho práce, odpočinku a výživy. Túto kapitolu adresujem nielen svojim bývalým pacientom, ktorí absolvovali kurz liečebného hladovania. Bude užitočná aj všetkým, ktorí sa skutočne starajú o svoje zdravie, najmä starším ľuďom a tým, ktorí sú náchylní k tučnote, ktorí trpia rôznymi chronickými chorobami. Cieľom terapeutického hladovania je obnoviť normálne funkcie organizmu a odstrániť príčiny choroby, ktoré vznikajú predovšetkým z nesprávneho spôsobu života. Ak bude taký spôsob života pokračovať aj po liečení, rýchlo sa vytvoria podmienky, ktoré opäť môžu vyvolať ochorenie. A tak sa predovšetkým treba postarať o správny spôsob života. Tento pojem zahrňuje celý rad všeobecných hygienických faktorov. Správnu výživu, telocvik, čerstvý vzduch, vodné procedúry, slnečné svetlo, normálne podmienky práce a spôsobu života, zanechanie škodlivých zvykov a tradícií. Samozrejme, že hovoriť podrobne o každom z týchto faktorov nemôžeme, veď je to téma pre samostatnú veľkú knihu. A preto sa obmedzíme len na niektoré otázky. O iných si potom budete môcť prečítať v rôznych knihách, brožúrach, článkoch vychádzajúcich každoročne. Začneme otázkami výživy. Tie sa dostatočne osvetľujú v literatúre a zdalo by sa, že musia byť dobre známe každému gramotnému človeku, avšak ľudia prejavujú v týchto otázkach niekedy podivuhodnú nedôslednosť. Odborníčka v dietetike, populárna propagátorka surovej stravy v Amerike a Európe, doktorka Alice Chase vo svojej knihe o problémoch výživy píše. Citujeme, nevedomosť ľudí v tejto oblasti je podivuhodná. Dnešný vysoko vzdelaný človek môže byť virtuózom v technickom odbore, vedia umení, ale ako málo vie o tom, ako sa treba starať o svoje vlastné telo, čo je na raňajky, obed, večeru. Nové poznatky o výžive sa využívajú dôslednejšie, pokiaľ ide o zvieratá, ako v dietetike človeka. Hoci ktorý farmár vie veľmi presne dodržať dôležitý princíp krmenia svojho dobytka podľa vedeckých pravidiel a metód. Avšak ľudia základné vedecké vedomosti o výžive človeka takmer úplne ignorujú v každodennej praxi výživy detí i dospelých. Choroby, ktoré postihujú srdce a dýchacie cesty, sú spôsobené chemickým ochudobnením tkaní ako dôsledok tzv. Kyselinotvornej diety. Typická strava pozostávajúca z chleba, pečiva a varených jedál v nadbytku pri nedostatočnom konzumovaní surových potravín porušuje normálny stav krvi v tkanivách, pokiaľ ide o najdôležitejšie chemické prvky. Nervová sústava sa porušuje nesprávnym zložením krvi a buniek a človek sa stáva náchylným k chorobám, ktorých sa mohol vyvarovať. Choroby, ktoré postihujú dospelých a starcov, také ako ateroskleróza, srdcové choroby, artritída, diabetes, choroby pečenia a iné, môžu byť oslabené pri správnejšom režime stravovania. Sme to, čo jeme, hovorí starý výrok. Lekár musí byť dostatočne tvrdý, aby použil vedomosti v dietetike pri liečení choroby alebo jej profilaxii. V potrave je potenciálne obsiahnuté viacej liečiacich prostriedkov ako v najsilnejších liekoch.
Biochémia nám dáva presné údaje o príčinách degradácie a poruchách v chorom organizme. Všimli ste si to, že krv, nositeľ života, odozdávajúci a odnášajúci z nich odpadové látky, zachováva svoje obvyklé chemické vlastnosti aj vo veľmi neskorých štádiách nevyliečiteľných chorôb? Príčina zachovávania normálneho chemického zloženia krvi je v procese ležiacom v samotnej podstate života a uzdravovania organizmu. Keď v krvi chýbajú vitamíny alebo iné výživné látky v dôsledku nesprávnej výživy, berie si ich z kostí, svalov a z iných častí tela. Aby sme udržali normálne zloženie krvi, treba dávať chorému životne potrebnú čerstvú, ľahko stráviteľnú výživu. Taká výživa zabraňuje vyčerpaniu tkanív, anémii, vzniku samovolných zlomenín kostí, bolestivých vredov a gangrén v dôsledku diabetu a podobne. Absolvovanie kurzov liečebného hladovania v mnohých prípadoch umožňuje zbaviť sa následkov ťažkého hriechu maškrtnosti. Režim výživy pomáha zachovávať výsledky prekonaného liečenia. Treba si vždy zapamätať, liečenie hladom obnovuje zdravie, vedecky podložená racionálna výživa v spojení s inými hygienickými faktormi ho podporuje. Akademik Pokrovský vo svojej knihe Besedy o výžive píše, citujeme, racionálna výživa pamätá na zásobovanie organizmu potrebným množstvom stavebných materiálov nutných pre jeho vývoj. Bielkovinami, minerálnymi solami, tukmi zabezpečuje plynulé obnovovanie orgánov a tkanív a stály prítok energie zodpovedajúci energoterapii organizmu. Zabezpečuje včasný prísun vitamínov, mikroprvkov a iných jemných regulátorov, nespočetných výmenných procesov, ktoré sú potrebné pre normálnu životnú činnosť. Racionálna výživa vyžaduje určitý režim stravovania, to je rozdelenie príjmu potravy v priebehu dňa, zachovávania vhodnej teploty jedla a tak ďalej. Slovom, pri racionálnej výžive bunky ľudského organizmu musia dostávať určité množstvo bielkovín, tukov, sacharidov, vitamínov a minerálnych látok. Bielkoviny sú základným štrukturálnym prvkom buniek a tkanív, s nimi úzko súvisí najdôležitejší prejav života – látková výmena. Preto bielkoviny musia byť neprestajne prítomné v každodennej potrave človeka. Potreba bielkovín u ľudí závisí od individuálnych zvláštností organizmu a spotreby energie, ale v priemere sa počíta, že na 1 kg telesnej hmotnosti pripadá 1,1 až 1,3 g bielkovín za 24 hodín a pre ťažko pracujúcich viac. Väčšina dietológov pokladá za potrebné dávať organizmu bielkoviny živočíšneho i rastlinného pôvodu. Zástanci prísnej vegetariánskej výživy sa domnievajú, že potreba bielkovín sa môže pokrývať výlučne bielkovinami rastlinnými. My predpisujeme našim pacientom zachovávať rastlinnú mliečnu dietu s prevládaním surovej zeleniny a ovocia, zabezpečujúcu organizmus aj rastlinnými aj živočíšnymi bielkovinami alebo z mliečných výrobkov. Mnohé výskumy dokázali, že dodávanie bielkovín, mesitých výrobkov do organizmu vyvoláva niektoré choroby. Domnievajú sa napríklad, že podagra, ateroskleróza, artritída a tak ďalej v značnej miere sú následkom požívania mesa. Mesitou stravou sa v organizme zväčšuje množstvo kyseliny močovej, znižuje sa zásaditosť krvi, potrebná pre správny proces metabolizmu. V mnohých prípadoch zrieknutie sa mesitej stravy je rozhodujúcou podmienkou zachovania zdravia. Uvediem jeden príklad. Bola u nás pacientka N. Prišla k nám po mnohých pokusoch liečenia. Diagnózu jej choroby nikto nevedel určiť. Rozhodli sme sa vyskúšať liečebné hladovanie s následnou návratnou mliečno-rastlinnou diétou. Tu je úryvok z jej listu. Som chorá od detstva. Tou istou chorobou trpela matka, sestra a majú aj moja dcéra. V našej rodine sme si zvykli na výdatnú mesitú stravu.
mäsové polievky, kotlety, pilmene, rôzne pečené mäso, surové údeniny. Nevideli sme v tom nič škodlivého a nepokladali sme to za príčinu nášho ťažkého ochorenia. Choroba začala s vysokou teplotou, zimnicou ako pri malárii. Telo sa pokrývalo hrčami a zatvrdlinami, ktoré veľmi boleli. Choroba prebiehala pri obvyklých analýzach. Za 12 rokov mojej choroby som bola u mnohých profesorov v Moskve, Vilniuse, Kamnase a všetci hovorili rovnako. Takú chorobu vidím prvýkrát. Liečila som sa u internistov, urológov, onkológov. Choroba sa nezlepšila. Dozvedela som sa o liečení hladom. Prvý raz som hladovala 36 dní a väčšina zatvrdlín sa stratila, bolesti takmer prešli. Po opakovanom hladovaní a dlhom dietnom režime zostali už len menšie drobné hrbolčeky, ktoré sa postupne strácajú. Ako sme sa čudovali, keď vysvitlo, že príčinou mojej choroby bola mäsitá strava. Teraz celá naša rodina dáva prednosť vegetariánskej kuchyni. Tento prípad nie je ojedinelý. V našej praxi liečenia psychických ochorení sa recidívy často vyvolávajú najmä návratom chorých predchádzajúcej strave, ostrým mesitým pokrmom. Tuky majú v organizme hlavne úlohu energetických rezerv, no sú aj súčasťou tkanív. Potrebu tukov v organizme určujú dnešní dietológovia na 0,5 až 6 gramu na kilogram hmotnosti a zvlášť dôležitá je potreba rastlinných tukov. Polynenasýtené kyseliny, ktoré sa v nich nachádzajú, sú nenahraditeľnými zlúčeninami, lebo majú hlavnú úlohu v látkovej výmene. Podporujú premenu cholesterolu v rozpustné formy, zabraňujú stukovateniu pečene, upevňujú steny krvných ciev, zvyšujú ich pružnosť, znižujú priepustnosť a tým vplývajú antiskleroticky na organizmus. V rastlinných tukoch obsiahnuté fosfatídy majú tiež antisklerotický účinok, stimulujú cholesterolovú výmenu. Funkciu zásobovania organizmu energiou plnia tiež sacharidy. Ich potreba závisí od energetickej spotreby organizmu. Sacharidy to je cukor, chlieb, krúpy. Ľudia náchylní k obezite sa musia vystriehať týchto potravín. Vláknina a pektín, ktoré sa nachádzajú vo väčšine potravín rastlinného pôvodu, sa nazývajú balastnými látkami, lebo sú pre organizmus nestráviteľné. Tieto látky sú však potrebné, lebo plnia dôležitú úlohu pri trávení, sú akýmisi regulátormi pohybovej funkcie čriev. Účinok vitamínov na organizmus je veľmi rôznorodý. Osobitný význam majú vitamíny ako katalizátory oxidačno-obnovovacích procesov, ktoré sa spomalujú pri rôznych ochoreniach a v staršom veku v súvislosti s oslabením funkčných schopností všetkých orgánov a sústav. Na udržiavanie normálneho stavu srdcovo-cievnych sústav má veľký vplyv vitamín C, kyselina askorbová. Ona znižuje priepustnosť cievnych stien, zvyšuje ich pružnosť a pevnosť, napomáha regulácii cholesterolovej výmeny a pod jej vplyvom sa stabilizuje fyziologická rovnováha medzi výrobou cholesterolu a jeho využitím v tkanivách. Zdroj vitamínu C je zelenina a ovocie, čierne ríbezle, čiernoplodová jarabina, šípky, jahody, zelená cibuľa, karfiol, kapusta, rajčiny, pomaranče, citróny, egreše a iné. Vitamíny s antisklerotickými účinkami sú tiež inozit alebo vitamín zo skupiny B a vitamín B12. Inozit je v pomarančoch, zelenom hrášku, melóne. Dobre vplýva na nervovú sústavu, zúčastňuje sa regulácie motorickej funkcie žalúdka a čriev. Vitamín B12 stimuluje tvorbu metionínu a cholínu, antisklerotických látok a podieľa sa aj na syntéze nukleových kyselín, zabezpečuje obnovu bielkovín v organizme. Vitamín B1 sa priamo podieľa na výmene sacharidov. Hlavným jeho zdrojom je celozrnný chlieb a krúpy alebo obilniny. Vitamín B2 je prítomný pri procese dýchania tkanív, napomáha tvorbe energie v organizme. Jeho nedostatok spôsobuje spomalenie rastu.
Veľa jeho v mlieku, tvarohu, syre, kvasniciach. Vitamín PP, kyselina nikotínová, je potrebný na zabezpečenie biologického okysličovania. Ak jeho v organizme málo, rýchlo nastáva únava, slabosť, podráždenosť. Zdroj PP vitamínu je chlieb, krúpy, fazula, zemiaky, kapusta, mliečne výrobky, kvasnice. Vitamín A je potrebný pre rast a zrak, veľké množstvo jeho v rybacom tuku, mlieko, v mnohých druhoch zeleniny a najmä mrkve. Na stimulovanie svalovej činnosti, predchádzaniu nadbytočnej tvorby jedovatých látok v organizme slúži vitamín E. Zlepšuje tiež využívanie kyslíka tkanivami a rozšíruje kapiláry. Je v celozrnom chlebe, rastlinných tukoch, zelenej zelenine, petržlene, cibuli, pšeničných klíčkoch. Čím je človek starší, tým viacej sa u neho prejavuje mineralizácia, to je nahromadenie minerálnych látok. No pritom v jedných tkanivách sa tie látky zhromažďujú, v druhých sa množstvo zmenšuje, takže organizmus stále potrebuje doplňovať svoje zásoby. V staršom veku sa prudko zväčšuje spotreba vápnika. Je to vyvolané jeho veľkými stratami, v dôsledku ktorých často vzniká ochorenie, osteoporóza alebo rednutie kostí. Na doplnenie zásob vápnika v potrave musí byť mlieko alebo syr. Mlieko pomáha tiež absorbovaniu vápnika, ktorý sa nachádza v iných potravinách. Iný prvok dôležitý pre organizmus je horčík, nachádzajúci sa v chlebe a krúpoch. Veľmi mnoho jeho v mandliach a sušenom ovoci, napríklad marhuliach. Horčík zmenšuje krče hladkého svalstva, zabraňuje krčom ciev. Draslík, ktorý podporuje vylučovanie vody a chloridu sodného z organizmu a zosilňuje srdcové stiahnutie, dostávame zo zemiakov. V poslednej dobe sa píše o dôležitosti takých minerálnych prvkov pre normálnu prácu organizmu, ako je síra, nachádza sa v cesnaku, cibuli, figách, zemiakoch, mrkvi, karfiole, zinok, obsahuje ho med, špenát, orechy, fosfor, rybací tuk, pšenica, hrach, soja, huby, fazula, železo, nikel a podobne. V mnohých potravinách je prítomná kuchynská soľ. Jej potreba v organizme je malá, jej užívanie je obvykle väčšie. Prebytočná soľ zdržuje v tele veľké množstvo vody a tým zbytočne zaťažuje srdce a obličky. Následok toho je opúchanie tkanív. Okrem toho nadbytočné používanie kuchynskej soli porušuje v tele rovnováhu druhých minerálnych solí a preto sa odporúčajú prísne obmedzovať najmä v diete chorých na srdcovú nedostatočnosť, na choroby obličiek a iné ochorenia súvisiace s poruchou vodnej výmeny. Čo sa týka hladovania, v návratnom období kurzu hladovkovej terapie sa vyžaduje dodržiavať prísnu neslanú dietu. V období nasledujúcom po liečení tiež predpisujeme podľa možnosti minimálne používanie soli, to je 1 až 2 gramy za deň. Zastavili sme sa podrobnejšie pri vitamínoch zabezpečujúcich normálnu prácu organizmu, aby sme zdôraznili dôležitosť mliečno-rastlinnej diety a nutnosť jedenia zeleniny a ovocia, zdrojov jedného z hlavných vitamínov, vitamínu C. Vitamín C je nestály, ľahko sa porušuje pri tepelnej úprave jedla. A tu sme sa dostali k otázke, o ktorej v poslednej dobe stále častejšie hovoria dietológovia. K odporúčaniu surovej stravy. Surová strava pre ľudstvo nie je nová, tak sa stravovali naši dávni predkovia. Zástanci surovej stravy tvrdia, že s objavom ohňa ľudia stratili základný prameň zdravia. Používanie surovej stravy sa zachovalo medzi rasami žijúcimi prvobytným životom. Nedávno objavili v Indii rasu, ktorá žije v doline Chunze, nazvanej oázou mladosti. Dĺžka života obyvateľov tejto doliny je 110-120 rokov. Takmer nikdy nie sú chorí, vyzerajú mlado. Podľa správ vedcov skúmajúcich život týchto ľudí sa živia hlavne surovým ovocím a ovčím syrom. Zaujímavé je ešte jedno pozorovanie. V šťastnej doline je obdobie, keď ovocie ešte nedozrelo, volajú ho hladovou jarou.
V tej dobe obyvatelia nič nejedia, len jedenkrát za deň pijú nápoj zo sušených marhúľ. Marhule sú tam najrozšírenejším ovocím. Títo ľudia majú dokonca takéto príslovie. Tvoja žena nepôjde za tebou tam, kde nerastú marhule. Je tiež zaujímavé, že režim stravovania u tohto národa je povýšený na kult a prísne sa dodržiava. Výnimočnú dôležitosť dodávania potravín v surovom stave do organizmu priznávajú dnes všetky autority v otázkach výživy. V surovej strave sú plne zachované všetky vitamíny, ničiace sa v značnej miere pri vysokej teplote i jej prípravy. Nadšenci pre jedenie surovej stravy pokladajú dokonca za nutné úplne sa zriecť akékoľvek stravy v spracovanej podobe. V knihe naturopata dietológa Kay Jeffreyho Prirodzené zdravie je takýto dialog s čitateľom. Prvá otázka je takáto. Aké druhy potravy sú pre človeka najhodnotnejšie? Odpoveď je prostá. Surové plody a orechy. To je všetko? Áno, to je všetko. Nemôžem jesť nič iného? Môžete, ale buďte si vedomi toho, že tie druhy potravín, čo do kvality sú menej hodnotné ako plody a orechy. Ak pôjdete na kompromis, odmena je istá. Problém surovej stravy zaujíma dôležité miesto v otázkach dietetiky a my v tejto knihe sme sa jej nechceli venovať, ale nakoľko predpisujeme našim pacientom zachovávať hlavne rastlinnú dietu, nemôžeme nespomenúť aj používanie surovej stravy. Treba však pamätať na to, že surová strava nie je až taká neškodná dieta. Prechod na surovú stravu musí byť veľmi opatrný, telo treba zvykať na nový druh stravy postupne. Na prechod k jedeniu výlučne surovej stravy slúži jedlo zo surových a varených rastlinno-mliečnych potravín. Mnohí odborníci v dietetike odporúčajú tento ideálny režim stravovania. 25% surovej listovej a koreňovej zeleniny podľa sezóny v podobe šalátov, 25% surového čerstvého ovocia alebo máčaného sušeného, 25% listovej a koreňovej zeleniny pripravenej na ohni, 10% bielkovín, čerstvá ryba, vajíčka, orechy, tvaroh, mliečno-kyslé potraviny, 5% tukov, maslo, margarín, rastlinné oleje, nepoužívať korenie, ocot, sol obmedziť na 1 až 2 gramy na deň. Jeffrey odporúča tieto údaje. Normálny človek každodenne musí dostať 1,13 až 1,14 kg potravy. Kto pracuje duševne, má každodenne zjesť 570 až 620 g čerstvého ovocia, 230 až 360 g zeleniny, 110 až 140 g sacharidov, 56 až 85 g koncentrátov. Pre telesne pracujúcich sa normy trochu menia. 450 až 570 g čerstvého ovocia, 340 až 420 g zeleniny, 330 až 280 g sacharidov a 110 až 140 g koncentrátov. Ku skupine cukrov Jeffrey zaraďuje chlieb a výrobky z krúpov, skupine koncentrátov, rastlinné tuky, med, orechy, syr, maslo, vajíčka a iné. Okrem nutnosti pridržiavať sa diety, odporúčanej lekárom, treba zachovávať kvantitatívne normy a denný režim stravovania. Nevyhnutným pravidlom režimu výživy na pomoc chorým ako liečenie opatrenia i zdravým ako profilaktické pripomíname jednodňové hladovanie. Odporúča sa dávno používaný prostriedok. Jednodenné hladovanie, plné alebo na šťave. Metodiku tohto druhu hladovania poznajú v každom sanatóriu, možno ho bez obav robiť aj doma. Večer treba očistiť žalúdok a prestať jesť 24 hodín. Pri plnom hladovaní za túto dobu sa pije neobmedzené množstvo vody, pri hladovaní na šťave 1,5 litra šťavy. Užitočné sú tiež tzv. Ovocné dni, mliečné dni a tak ďalej. Odborníci v dietetike a liečebnom hladovaní odporúčajú aj iné druhy hladovkovej terapie, prinášajúce nepochybný účinok ako profilaktické opatrenia. Napríklad ranné hladovanie.
Prvé jedlo sa konzumuje 4 až 5 hodín po prebudení. Ráno sa vypije len pohár teplej vody alebo šťavy. V polovici dňa na obeď sa konzumuje mliečno-rastlinná strava. Kurz sa robí mesiac alebo môže trvať aj stále. Hladovanie na šťave. 3-4 dní sa nie je žiadna potrava, pije sa len šťava. 1,5 litra za deň. Pri tvrdšom režime sa šťava nahrádza šípkovým čajom. Pred začiatkom hladovania sa užíva preháňadlo, dávajú sa očistné klistíry. Alebo hladovanie na srvátke. 3-4 dní sa namiesto jedla vypije 0,5 až 1 pohár kefíru. Prijímanie potravy po takýchto kurzoch hladovania sa robí veľmi opatrne. Treba začínať s ľahko stráviteľnými potravinami a len postupne zväčšovať ich množstvo. Je mnoho takých krátkodobých variantov hladovania. Opakujú sa jedenkrát za mesiac alebo jedenkrát za 3-4 mesiace. Na záver možno povedať, že hociaký druh krátkodobého zdržania sa jedla je užitočný, lebo v túto dobu v organizme prebieha určitá očista od toxického znečistenia a poskytuje sa odpočinok ústrednej nervovej sústave a tráviacim orgánom. Každý kultúrny človek vie, že bez telesných cvičení, bez rytmicky organizovanej práce nemôže úspešne vzdorovať chorobám, zachovať si zdravie a práceschopnosť, bojovať proti predčasnej starobe. Hladovkovo-dietnej terapii, hladovanie a následne dietné liečenie nedávajú želateľný efekt. Tu je bezpodmienečne nutná aj svalová činnosť. Je to dôležité najmä pre osoby duševne pracujúce a pre tých, ktorí majú málo pohybu. Pre nedostatok pohybu sa znižuje intenzita cirkulácie krvi, zhoršuje sa dodávanie výživných látok a kyslíka rôznym orgánom a tkanivám, trpí mozog. Existujú špeciálne choroby svalovej nečinnosti, zhrbenosť, úzka vpadnutá hruď, choroby chrbtice a podobne. Mnohé chronické ochorenia na určitom stupni sú následky svalovej nečinnosti. Je to chronická kolitída, zápcha, hemeroidy, podagra, zápal žlčníka, ľadvín a tak ďalej. Klinické pozorovania nie raz potvrdili, aký význam má nečinnosť v rozvoji chorobných zmien v celom organizme a najmä v srdcovo-cievnej sústave. Názorný príklad je syndrom odtrénovaného srdca pozorovaný u športovcov, ktorí sa prestali zapodievať telocvikom. A nálada? Telesné cvičenia pôsobia na mozgovú kôru a podkôrové centrá, budia pocit radosti, vytvárajú optimistickejší a vyrovnanejší nervovo-psychický stav. Pri striedaní napätej duševnej práce s ľahkou telesnou proces excitácie prechádza do buniek kôry ovládajúcej svalovú činnosť. V oblasti mozgovej kôry spojené s duševnou prácou sa zároveň tvorí ohnisko útlmu, to je táto oblasť odpočíva. Už akadémik Sečenov vo svojej znamenitej práci mozgové reflexy zdôrazňoval význam svalového pohybu na rozvoj mozgovej činnosti. On objavil pozoruhodnú vlastnosť svalovej práce v úvodzovkách – nabíjať nervové centrá. Akadémik Pavlov dokazoval, že telesná práca je najúčinnejší prostriedok v prípade poruchy vyššej nervovej činnosti. Sám Pavlov do 80 rokov svojho života jazdil na bicykli, hral gorodky, rád čistil chodníčky v záhrade. Svalovou radosťou nazýval pocit uspokojenia čulosti, ktorý pociťoval pri telesnej práci. Prv sa domnievali, že pri hodinách telocviku hlavným bodom pôsobenia vznikajúcich vplyvov je nervovo-svalový aparát, kdežto zmeny látkovej výmeny, obehu krvi, dýchania a iných sústav pokladali za vedľajšie druhoradé. Posledné výskumy však ukázali, že pri svalovej činnosti vznikajú vplyvy úplne presne adresované vnútorným orgánom. Sú tak výrazné, že dovolujú pozerať sa na telesné cvičenia ako na páku pôsobiacu cez svaly na hladinu látkovej výmeny a činnosť najdôležitejších funkčných sústav organizmu. To umožňuje pochopiť mechanizmus celého radu porúch vznikajúcich v organizme pri obmedzení pohybového režimu.
Americkí vedci urobili tento zaujímavý pokus. Počas 7 týždňov nechali v posteli niekoľko mladých ľudí v sádre. Strávu dostávali výbornú, čo do kvality i v dostatočnom množstve, pokusy sa týkali biologického výskumu. Zistili, že v moči sa vyskytlo značne väčšie oproti norme množstvo dusíka, vápnika, fosforu, síry, draslíka a sodíka. Ku koncu pokusu každý zo skúmaných stratil od nečinnosti priemerne po 1700 gramov živej protoplazmy a súčasne priberali po 500 až 700 gramov nahromadením tuku. O 7 týždňov sádru sňali a mladí ľudia boli podrobení tvrdšej gymnastike po dobu 4 týždňov pri tej istej strave. Vylučovanie všetkých menovaných prvkov v moči sa prudko zmenšilo, boli dokonca nižšie ako norma. Začal cyklus regenerácie, ktorý sa stal príčinou syntézy nových bielkovín. A to je druhý pokus. Králikom nedovolili hýbať sa, jednu končatinu im dali do sádry. Čo sa stalo? Objavili sa u zvierat značné zmenšenia rozmerov životne dôležitých orgánov. Pečenie, ľadvín, sleziny a dokonca aj srdca. Bolo dvakrát menšie než normálne u pohybujúcich sa králikov vzatých na pozorovanie. Ak sa prv domnievali, že procesy regenerácie prebiehajú v organizme automaticky sami od seba, len aby organizmus živil, tak tie a mnohé iné experimenty dali podklad k tvrdeniu, že procesy regenerácie sú podmienené excitáciou funkčným zaťažením. A preto v procese liečebného hľadovania nie len, že sa neodporúča postelný režim, ale sú povinné dlhé prechádzky na čerstvom vzduchu, ľahké telesné cvičenie. To pomáha v práci vnútorného lekára, pomáha zintenzívniť látkovú výmenu, zväčšiť prívod kyslíka, zabezpečujúceho spaľovanie odpadu produktov životnej činnosti buniek. Niektorí si myslia, absolvoval kurz hľadovania, uzdravil sa. A teraz sa môže vrátiť k starým zvykom. Dlho sa povalovať v posteli, lahodiť si s knižkou v rukách na diváne, nahrádzať pohyb v hodzovkách terapiou spania. Absolvovaný kurz hľadovania dáva organizmu také prekrásne vyhrešenie, otras, taký náboj energie, ktorá pomáha človeku nepodliehať lenivosti a depresie, ale vytvoriť si správny pohybový režim života. A teraz pohovoríme o tradíciách a zvykoch. My vychovávame našu mládež na slávnych, dobrých tradíciách, mnohé vypestované zvyky nám pomáhajú prekonávať ťažkosti. Bývajú však aj škodlivé tradície, škodlivé zvyky. Či je možné v tomto prípade plávať po prúde ospravedlňujúca tým, že sme si zvykli tak konať, že sme konali ako aj naši otcovia a dedovia? To sa sťahuje predovšetkým na spôsob prežívania sviatkov. V starých časoch sa na každý náboženský sviatok pripravilo bohaté jedlo. Naši dedovia hovorili, bez husy Vianoce nie sú Vianoce. Na Veľkú noc zabíjali bravou, piekli briošky a jedli do prasknutia. A fašiangy? Tradičné stávky, kto zje viac blín, hazard pažravosti. Naši predkovia mali ale viac dôvodov ako my cítiť sa tak nespútane na svoju škodu. Spomeňte si, že prejedanie sa v tejto dobe striedalo s dlhými pôstmi. Pôst uzákonený cirkvou, vžitý tradíciou, je v skutočnosti vyjadrením ľudovej múdrosti. Nutnosť pravidelného očistenia tela diktovaná inštinktom pomáhala udržiavať zdravie. Na čom sa vlastne zakladá snaha našich gazdiniek ku dňom štátnych sviatkov prichystať množstvo dobrôd a nakrmiť hostí a svoju rodinu? Na obyčajnej tradícii, ktorá nemá žiadne opodstatnenie. Tak zo starých zvykov sme vyhodili užitočné pôsty a nechali škodlivé prejedanie. Netreba si myslieť, že naše sviatky sa nemajú oslavovať stretnutiami s priateľmi, pohostením, ale je dôležité, aby to nemalo charakter nadmernosti. Dokázali sme sa zrieknúť celého radu nepotrebných a škodlivých tradícií. Spomeňte si, ako dlho sa udržiaval v Rusku zvyk. O sviatkoch po výdatnom jedle a pití vychádzala ulica proti ulici.
Vyvolávali sa divoké šarvátky, končiace často zmrzačením ľudí. Teraz sa to zdá barbarstvom, ktoré sa nesmie už nikdy opakovať. Opýtajte sa lekárov pohotovostnej služby a tí vám povedia, aké veľké množstvo výjazdov majú cez sviatočné dni. Je to vino prejedania sa a pitia. Ak jednorazové pitie alkoholu nevyvoláva v organizme trvalé zmeny, tak jeho stále používanie vedie k trvalým chorobným príznakom, nervovým poruchám, zníženiu schopnosti k duševnej práci, pohlavnej slabosti, slepote, cirhóze pečene, strašným alkoholickým psychózam a k predčasnej smrti. Ešte s jedným škodlivým zvykom treba bojovať. Je to fajčenie. Ochorenie na rakovinu hrdla a pľúc pripadá z veľkej časti na fajčiarov. Nikotín je jedna z príčin tuberkulózy. Pôsobí na srdce, zapričinuje nielen porušenie jeho rytmu a funkcií, ale i stenčenie priesvitu koronárnych ciev, čo má za následok stenokardiu. Nikotín môže tiež vyvolať gangrénu prstov chodidiel, prerušovanú chôdzu pre nedokrvenie svalov dolných končatín a iné choroby. Už v 17. storočí na príkaz cára Alexeja Michajloviča za fajčenie šľahali korbáčom, za predaj tabaku trhali nozdry a odrezávali jazyk. Také prísne poriadky neboli len u nás. V Anglicku v 16. storočí za fajčenie dávali odseknúť hlavu i s fajkou v ústach a vystavovali ju pre všeobecné odsúdenie. A v Turecku za to napichovali na kôl. Takéto spôsoby boja s fajčením sa používali v staroveku. Dnešný človek musí mať dostatočný rozum a silu vôle, aby sa ich zriekol, keď pochopil zhubný účinok alkoholu a fajčenia. Lekárska veda mu v tom prichádza na pomoc. U nás sú špeciálne dispenzári, kde liečia alkoholikov. Ústav výživy a dietné jedálne pomáhajú ľuďom dodržiavať patričnú dietu. V našej vlasti je rozvinutá ohromná zdravotne osvetová práca, vychádzajú stovky kníh v otázkach diety, boja s alkoholizmom, fajčením. Dávkované hladovanie je jedným z účinných prostriedkov na odbúranie škodlivých zvykov. Pri liečení hladom sa prísne zakazuje alkohol a fajčenie. Za dobu liečenia organizmus natoľko od nich odvyká, že stráca potrebu ich opäť obnoviť. Jediná úloha v budúcnosti je opäť im nepodľahnúť. V našej praxi sme sa presvedčili, že alkohol, nikotín a nedodržiavanie diety sú jednou z príčin recidívu mnohých psychických ochorení. Preto po vyliečení dávkovaným hladovaním dôrazne žiadame zachovávať predpísaný režim. Mnohí natoľko zneužívajú narkotické utišujúce a uspávacie lieky, že sa to u nich stáva zvykom. Kurz liečebného hladovania pomáha organizmu odstrániť všetky škodlivé jedovaté látky. V období návratu k výžive po hladovaní sa obvykle upraví spánok, strácajú sa mučivé bolesti, normalizuje sa funkcia nervovej sústavy. To všetko vylučuje nutnosť povzbudenia alebo ukludnenia medikamentóznymi prostriedkami. Tak hladovkovo-dietná terapia pomáha zbaviť sa tohoto zvyku, porušujúceho zdravie a rozum. Škodlivé sú tiež veľmi rozšírené zvyky. Niektorí nie veľmi zdraví a nie veľmi mladí ľudia jedia tučné, ostré pokrmy, pijú tuhý čaj, čiernu kávu, jedia tesne pred spaním, neskoro chodia spať, boja sa čerstvého vzduchu v izbe, zakrúcajú sa, čítajú v posteli, slovom robia všetko, čo škodí ich zdraviu. Tým sa znižuje odolnosť, životný elán, vznikajú rôzne chorľavenia, signály choroby. A potom nasledujú lekári, polikliniky, prvá pomoc. Na strate zdravia okrem subjektívnych príčin často bývame vinní sami. V našej krajine sa urobilo veľmi mnoho, aby si človek do staroby zachoval zdravie, silu, čulosť, bodrosť, ale je potrebné, aby ľudia sami dokázali zrieť sa škodlivých návykov. Kurz liečebného hladovania často pomáha dať si s tým rady. Koniec kapitoly. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Číta Miloslav Hošek. Ďakujeme za vypočutie.
Budeme vám vďační za každé euro, ktorým podporíte náš projekt Duchovné audioknihy. Ďakujeme.